Nazdar, ukážem vám, ako deliť desatinné číslo prirodzeným. No! God, please, no! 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 Máme 2,5 deleno 5. Budeme to riešiť tak, ako keby tam tá desatina čiarka nebola, a teda ako 25 deleno 5. A to vieme, že je 5. A až teraz riešime desatinné miesta. Keďže v delencovi mám 1, tak aj výsledok bude mať 1 desatinné miesto. To znamená, keďže mám len jednu cifru, tak desatina čiarka bude hneď pred ňou. A je to 0,5. Dajme si ďalšie číslo. 2,45 deleno 7. Zase, tvárime sa, keby tam tá desatina čiarka nebola, a teda to bolo 245 deleno 7. Zahačknem si 24. 24 deleno 7 je 3. Zvyšok je 3. Zahačknem 5. 35 deleno 7 je 5. Delencovi, a vlastne nevyšiel nám zvyšok, takže sme na konci počítania. Delencovi mám 2 desatinné miesta, takže aj vo výsledku budem mať 2 desatinné miesta. Raz, 2, desatina čiarka, tam pred ňou 0 a to je môj výsledok. Ešte jedna vec, ktorá by vás mohla domýliť. 25 deleno 4, to je 6. Pardon, 2,5 deleno 4. Som si hovoril, kde mám to desatinné číslo. To je 6, lebo je to ako 25 deleno 4. A zvyšok je 1. Pridám si 0. 10 deleno 4 je 2. Zvyšok 2. Pridám si 0. 20 deleno 4 je 5. Pridávam si nuly tak, ako keď som delil prirodzené čísla. Hej? Čiže niečo, čo už dávno viem. No a teraz, koľko mám v delencovi desatinných miest po tom, čo som si pridal nuly? No raz, 2, 3. Takže aj výsledok bude mať 3 desatinné miesta. Raz, 2, 3. Čiarka. Mohol som tu dať krajšie. Tuto niekde. 625. Čiže 3 desatinné miesta, 3 desatinné miesta. Sedí vec. A takto delíme desatinné číslo prirodzeným. Vidíme sa vo videu s príkladmi.